Čuste? Tak. Je tu zase kozmetika Avon. Už teda pred chvíľou som natáčala video na vyhľadzujúci krém. Ale teraz tu mám intimnú hygienu. Tak. Čo by som povedala o tomto tu? To pozrieť. Koľko tu vlastne je? 12... No, čo ja som? 300 ml. Už sa to používalo mnohokrát a je to stále toľko veľa. Tak neviem. Trošku sa to pení. Som s tým popuchala. Tak, čo by som o tom povedala? Je to iba na intimné. To je to... neviem, ako to povedať, miesta. Ale ono to tak... je to neparfumované a pritom to tak krásne vonia. To tu krásna vonia, hej, a ja neodolám, ja si to vždy dám aj na telo, pretože keď sa dokúpim, dosprchujem a vidím von do župana a ešte aj vonku vidím a vždy to je cítiť, je to proste krásna vonia. To vám to ukážem. Som si striekla, ale som... neviem to ani opísať, také... je také ako... jar proste. Niečo... peppermint? Tam... je... vonia. Ale mne si to pripadá ako skôr jarná tráva. Neodolajte a dajte si to tiež objednať. Neviem, koľko to stalo, pane Bože, tu nemám ani katalógy. Ale tak, mne sa to stá, že je to fakt dobré a určite si dajte aj stránku Avon, ja vám dám dole tam do toho a si naobjednávajte kľudne. Pretože fakt, to som vám chcela povedať, že je tam, keď si to dáte, tak si myslíte už nie, že ani pena nebude. Ale fakt to tak dosť pení, takže pozor na to, koľko si to tam dáte. A ešte čo by som povedala, no? Môžem nič prečítať. Počkajte, SK. Ja môžem nájsť teraz SK tak počítané po česky. Ukľudňujúci umývací roztok s vyváženým... počkajte... pH a harmančekom a Vilinom virgínskym. Harmanček. A mne to pripadá ako jarná tráva. Hej, upozornenie len provokačné použitie. Ale ja tu mám aj takýto sprej. To je proste to mám, ja neviem, zbožňujem to pretože nie je to také teraz uchylné, keď to poviem, nie asi, nie? Že keď napríklad vidíte tie proste pohlavné orgány, dosť sa spotíme, hej? A toto je taký keby dezodorant na tie pohlavné orgány. Čiže ja už som povedala, že fakt, teraz keď som niekam vyšla, som bola spotená vždy v lete a teraz nič. Proste keď si to dáte, tak to vydrží celý deň, ešte aj večer vám to funguje. Tak toto si dajte určite objednať. Počkajte. To stojí asi 2 €. Počkajte, to sa zaostrí. Čo je to? Čo to je? Intimnú hygienu je vždy označené takto, takáto žena, že
Čo by som tu ešte prečítala? Dezodorančný sprej na intimné partie. Ale tak toto by som radila ešte viac ako toto, pretože určite nie som sama, ktorá má s takýmto potením problémy. Tak, čo by som ešte povedala? Tak, odporúčam to. Nemám k tomu už nič vlastne povedať. Nemám k tomu už vlastne nič takéto. A teraz, čo nie sú výhody? Neviem. Nevýhody to ona nemala, pretože to je fakt výborné. A teraz názov vám to poviem. Čakajte. Som niekde vyzvala. Teraz to neuvidím. Toto je už asi koniec toho videa, že? A prosím, odber už to hovorím po druhýkrát. A prihláste sa, prosím. Aj komentáre môžete, aj keď sa vám to páči, alebo nie, a hovorím, že aj kritiku príjmem aj zlú, aj dobrú. Pa.